V Banskej Bystrici je spolu 27 materských škôl a jedny jasle. Všetky tieto subjekty v minulosti pre svoje kuchyne nakupovali potraviny samostatne. Od začiatku roka podľa platného zákona o verejnom obstarávaní musí mesto pre ne centrálne obstarávať dodávky potravín. Tento fakt nám spôsobuje problémy, pretože keďže rozhodujúcim kritérium je najnižšia cena, my vlastne kupujeme pre naše deti tie najlacnejšie a teda obávam sa, že najmenej kvalitné potraviny. Všetky mäsové výrobky pre mestské materské školy dodávajú dve spoločnosti, pričom pri oboch narazili priamo kuchárky v škôlkach od prvých dní na problémy. Tie súviseli najmä s kvalitou produktov. Na poradu vedenia mesta mi priniesli ukážku slaniny, ktorá bola nakúpená pre mesto a ja som bol zdesený z predstavy, že takúto kvalitu dávame našim deťom. Ďalším problémom okrem kvality sa ukázal byť aj čas dodania, kde dodávatelia neodhadli svoje možnosti a namiesto zmluvného dodania v čase od 7:30 ráno často k dodávke tovarov dochádzalo až v čase obeda. My potrebujeme systémové riešenie a z toho dôvodu chceme apelovať na poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aby v pripravovanom návrhu nového zákona o verejnom obstarávaní ošetrili aj takéto detaily, pretože my s týmto stavom sa nechceme a nemôžeme zmieriť, aby sme deťom nakupovali nekvalitné potraviny. Nakoľko jediným kritériom pre verejné obstarávanie je najnižšia cena, samospráva navrhuje buď navýšenie finančných zdrojov pre povinnosť verejného obstarávania, alebo vyňať potraviny z obstarávania pre predškolské a školské zariadenia. Za málo peňazí nemôžete dostať tie najlepšie syry, to najlepšie mlieko, tie najlepšie jogurty. To jednoducho nie je reálne.